documentum novoceda dritui prestet fides supplementum sensum defectui genitoque lauset jubilatio salus honor virtus quoque sidet benedictio procedenti ab utroque campar sit laudatio. Amen. Panem de celo prestis ties, omne delectum vince habentem. Oremus. Deus qui nobis sub sacramentum mirabili passionis tuae memoriam religuisti, tribuequissimus ita nos corporis et sanguinis tui sacra miseria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter satiamus, qui vivit et regnas in saecula saeculorum. Amen. Mária, Matka bolesná, ty nás láske učíš, pod krížom stojíš žalostná, s Pánom svojím trpíš. Ave Maria, gratia plena, Ave Maria, gratia plena, Ave Maria, gratia plena. Anjel Pána zvestoval Panne Márii a ona počala z Ducha Svätého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Modlíme sa. Bože, z anjelovho zvestovania vieme, že tvoj Syn Ježiš Kristus stal sa človekom. Prosíme ťa, vlej nám do duše svoju milosť, aby nás jeho umúčenie a kríž priviedli k slávnemu skrieseniu skrze Krista nášho Pána. Amen. Odpočinutie večné daj dušiam, o Pane, a svetlo večné nech im svieti. Nech odpočívajú vo svetom pokoji. Amen. Na úmysel svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak je na zemi.
Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako im odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdráva z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.